Chodíš do golemu? Nie, ľudia, nechodím do posilky, ja neviem o kulturistoch, ja neviem ani ako sa volajú kulturisti, ani podobné veci, ja robím spieranie, robím úplne iný šport. Neviem ani kto je Vali Hora, ani žiadnych MMAčkarov vygumovaných nepozerám, ani vôbec, ja mám, ale vieš, kde chodím? Keď mám voľno, a keď voľa nie je otvorená, tak chodím do... Na plávarni chodím cvičiť, ja na plávarni plávať, toto je jediné, čo chodím, ale inak vôbec. Vôbec. Sound jakže vygumovaný. Sound resume. Do piči už. Ja som tam niečo videl, a to asi cez stenu som videl toho Vayna. Aha, keď ja som idem tu. Škoda. Slavo môže skôr hodiť, ty máš málo sem. Dobre. Ja tam pôjde. Samster chod na za mňa, ja pôjdem okay. Na dombe. Čo si hral? Long. Ja strašne brumle, ja keď vidím MMAčkara nejakého, ja v ňom vidím strašnú gumu. Hrozne, to je pre mňa synonymom gume. A minule som bol v meste a ti potom poviem príhodu, čo sa mi stalo. A kľudne buď tu a mi to len pripomeň a ti poviem, čo sa mi presne osvedčilo o MMA hráčoch, teda MMA boxeristoch, či zápasníkov, či čo to sú za jebnutí. A mi to len pripomeň, poviem, čo sa mi presne osvedčilo, aký oni sú. Sound resumed. Je to šport ako každé iné, je to stejný, kdyby řekl, že to spíranie jenom tupe zvedaj činku, neuražím spíranie. Ja ti poviem prečo, Brumla, tam je to doslova vec, ktorá sa pohybuje okolo mozgu. Tam nie je spíranie, ty to môžeš povedať na vspíranie, že je to tupý šport, že dvíhaš iba činku. Môžeš to kľudne povedať, lebo je to provokácia od teba, chápeš, nedáva to zmysel, ale ja keď poviem, že som zažil MMA hráčov, MMA tých zápasníkov a boli vážne vygumovaní, vážne hlupáci, pretože proste majú mozog poudieraný, jednoducho jedný agresívny kokoti, tak je to na mieste a budem to tvrdiť stále. A to je bez provokácie, ja to neprovokujem nikoho, ja hovorím, že takých som ľudí zažil, takých som hráčov zažil a je to môj názor na toto celé. A sa mi to osvedčuje, keď sa stretnem s nejakým je presne taký. Minulý piatok bolo to isté, tiež som bol v meste, bol som kľudne s partiou, prišiel typek, prvé čo sa pochválil bolo to, že robí MMA a bol to jeden z najagresívnejších ľudí v tom klube. A veľmi málo mi chýbalo k tomu, aby som poznal ma typek, možno aj zo streamu, neviem odkiaľ, zo základky a niečo bečko. Bol naspäť asi k meci. Či toto je? Poznal ma niekde zo škôlky, to bol úplný debil. Úplný debil. A takíto ľudia presne dostávajú bitky a takíto ľudia sú presne tí, ktorí si myslia, že robia nejaký šport a si môžu dovoľovať na ľudí. Čiže... nebolo by to na mieste, keby ty si povedal, že spieranie robia vymovanci. Sound resumed. Niečo na Bčku bolo. No ja som maratonec. A preto ja si myslím, že to nie je šport ako každý druhý. To šport, ktorý keď robíš dlhšie, tak sa z teba stáva úplná zrúda. Úplná zrúda. Sound muted. Ale ja to nečakám, neurážim spíranie, spíš to obdivujú, chceli sa niekedy pokecať real, možno, že sa aspoň na niektoré jedince by si zmiel názor. Jasné, že hádžem všetkých do jednej krabice, priznávam, ale... Dobre, keď chceš, aby som to tak hovoril, budem to hovoriť. Čest výnimkám, ktorí to robia krátko. Keď sa stretnem s človekom, ktorý robí MMA 20 rokov, alebo 15 rokov, tak je to v jednej krabici všetko. V jednej krabici. Buď má spomalené reflexy, buď má spomalené rozmýšľanie, buď mu pomalšie klipkajú oči, alebo jednoducho nevie rýchlo uvažovať, nevie bystro uvažovať, alebo je agresívny, alebo podobné veci. Čiže... Dobre, ak to robíš do 10 rokov, možno do 5, tak vtedy si v pohode ešte, podľa mňa. Môže byť ja. Bono sa kom ide, môže byť na Ačku. Nechodil si ty náhodou niekedy na zapasenie? Chodil som asi... A to som chodil okolo otvory. Chodil som, ale to som chodil kvôli otcovi, proste otco zo mňa chcel mať drsňaka, aj otco chodil na box a ja aj z toho, že som mal skúsenosť byť s týmto človekom v jednej domácnosti, tak viem, čo bol schopný, viem, ako reagoval v určitých veciach, viem, aký bol, keď sa dostal do nejakého konfliktu a ja som nikdy nebol typ človeka, ktorý by som bol agresívny niekde, hoci kde. Nikdy som nebol, ja som stále doslova, ja som sa bál bitiek, ja som nikdy ani do bitky neskočil nejakej, občas sa stalo, že som bitku vyprovokoval, ale...
Neviem, odkiaľ. Poď B, dobre, oni nechodia tu Ačko, ja som ho chcem mít. Ja už to točím. Nikdy som nebol agresívny typ človeka, ale Oco na základe toho, že bol boxerista a tiež aj jemu bolo dokázané, že on bol aj na všelakých vyšetreniach potom, keď bol vojak a potom išiel na vyšetrenia, lebo bol v nemocnici, ležal kvôli niečomu a mu dokázali, že nejaké neuróny, či čo to v hlave máš, proste aké veci, takže v určitých prípadoch boli oslabené. Jednak sa to pripisovalo tej vojne, na ktorej bol, to bolo v Kosove, a jednak sa to že vraj pripisovalo športu. Vtedy som si to neuvedomoval, až tak však som mal malý, tak čo on bol na vojne v 2006 roku. A vtedy vôbec som si, to až potom mi rozprávala mama, aj mama myslím, hej. A tiež keď prišiel niekde do krčmy, alebo niekde keď sedel a keď sa niekde rozputala bitka alebo niečo, tak on tam bol prvý. On bol prvý a bil sa, chápiš, bil sa jak šalený na školách, všade možne. Čiže... Z toho ja usudzujem. A mne sa zápasenie nikdy ako šport nepáčilo. Mne to nedávalo zmysel, mne to prišlo strašne... také... No... Taký homošportík mi to prišiel, aj keď tam boli zápasníci, ktorí boli veľkí, ktorí sa vedeli zápasiť a neviem čo možné. Ale... Telo na telo, vieš, váľať sa po žinienke, ničiť si uši. Potom budeš mať karfiolové uši, ak chápeš. A som ukotil uspieranie, lebo spieranie je výbušný šport, spieranie je niečo, kde som nabral. Dobre, krása. Kde som... Som sa našiel proste v tom športe. Nič si tam nerobím, nič si nelámem, neostanem proste krypel z toho športu. Negumujú sa mi bunky z hlavy, vieš. Som spokojný. A s ktorým spieračom som sa stretol ja, tak ten bol taký istý ako ja. Úplne kľudný. Úplne v pohode. Žiaden bitkár, usmievavý ľudia. Žiadna agresia. Čiže to je môj názor na to a preto to robím. Možno trošku blb, možno je to je blbá otázka, ale s tvojim otcom je čo, Žoli zomrel v 2015 roku. Aha, tak to sme na rovnako. A to ten môj 2013, hej, stáva sa, Žoli. Stáva sa, ale ja som sa veľmi rýchlo pozbieral po tomto... Ako uvedomil som si pár dôležitých, veľmi dôležitých vecí o tom, ako som stratil otca a naučili ma tie veci absolútne. Jednak som dostal trošku slobody, ale jednak proste som stratil veci a tie veci som si uvedomil proste. Ma to strašne nakoplo, neviem. Začal som si uvedomovať, vieš. Žolino, keď je človek podľa mňa mladší a presne v takýchto rokoch, tak si to ťažšie znáša ako človek, ktorý je starší, vieš, ktorý si už uvedomuje veci. Podrám sa. Mi to. Ešte jeden oblúky, má malo. Api, na close. Odzadu? Či to ty strieľam? To je. Mákačko v apoch, aj s bombou. Jeden je longu, má hity. Aký je plán? Izáčko, ja chcem Izáčko. On je pod balkónom, second mid. Dole je už. Nice, poďte Ačko. Však si mal ísť. Long ešte, long ešte. Pekné intro, Slavu. Knižka, nie? Dupol na CT sa mi zdá, nesom si istý. Plantujem na teba, Rado, hej? Ja idem do plantu, ja mám v piči. Taký team work. Nepôjdeš do pitu, ja ti flashem short, poď, preskoč. Pozri. Pozor na ten barak. Pôjde vám barak. Abo short? Abo. Pozrám long. Možno. Long, short. Ty keď si čo stresuješ? Ty čo tu robíš? No možno. Short. Ja nestresujem, ja som si robil piču z toho, že som narazil hlavou do balkónu. Si predstav, že takto by teroristi boli, plen tú bombu, ide terorista, sa vypne o stĺp do piči, ja už sú len nie. Pôjdeme banán. Sa šmykne na schode, alebo myslím. Pôjdeme banán.